Zrodil sa v januári ten výborný nápad, keď oznámila šéfka, už som stál na prvom meckači. Dohoda bola jasná, vyrážame včas, stredisko Jasná. Maj sa, ahoj čau! Tá sa Maťo zobral, už stojí v Bystrici. Bere Joža, Matúša, idú oni v Rix. Tá sa oni plavia asfaltom smerom, ideme do Švajcu. Frčíme po diaľnici, Fabiu celú trasie, klíma nejde, umrieme, tu asi zastavujeme po horúčkach. Ideš s nami, či kde si? Keď to Jožo stichnul v aute, už hrá Luka Brasi. Zatiaľ sme traja, čakme, kedy budeme štyria. Príde Lukáš, Juj, to čistá depresia. Sankt Pölten, Salzburg, Imst a Innsbruck a nakoniec Hospice Bruks. Sankt Pölten, Salzburg, Imst a Innsbruck a nakoniec Hospice Bruks. Ďalšia misia je jasná, Fabio sa pôjde do Monaka, zastávka v Janove, potom v Miláne. Ideme tam do klubu po ten klišé lifestyle, berem tam tú kurvu, ona kures funk, aj aj. Ideme do Švajcu, frčíme po diaľnici, Fabiu celú trasie, klíma nejde, umrieme, tu asi zastavujem. Ďalej s nami, ideš s nami, či kde si? Keď to Jožo stihnul, zatiaľ sme traja, čakme, kedy budeme štyria. Príde Lukáš, Juj, to čistá depresia.